To asi bude ráno. Ahojte, tu je Lamento a vítajte u náhodného videa z Minecraftu Team GL. A stále mi nejde z nejakého dôvodu zmeniť tým. A ja mám teraz iný skin, ale Fashion Lady. Moment. Ale kde si ty? Ja si mám. Dám si lietanie. Vidíš ma? Minule som išiel smerom k mesiacu. Ale my natáčame dneska, nie minule. Hej, dáš mi lietanie, lebo mi to tak blbne. Je niečo nad tebou? Nie. Kde to asi je? A teraz... Vidíš ma? A už mi to ide. Super. Merci. Ale mám rýchlosť. Vidíš ma, kde si? Počkaj. Gas. Blíži sa nejaká príšera. Aká? To si ty. Vidíš ma? Vidíš, Lamento? Ja som tu na... Myslím, Hej, že zameraj prejde. na mňa, chcem vidieť tvoj pekný skin. Jasné. Počkaj, chcem vidieť tvoj skin. Gas. A ešte niekto. Kto? No, veď ukáž môj skin, bože. A teraz mám dole reklamy. A nie si náhodou Dingia? Tak. Počkaj, ukáž. Toľko ako pekný skin. Hej, keby ste chceli môj podpis, dám vám moju adresu a zapamätajte si. Námestie Ludovita Fulu 12 a poschodie. Nie, nedávaj sem creeperov, lebo ty nám vybuchnú dom. Lebo sú tinty. Čo je tu? Nie, prestaň ukradnúť bloky. Veď Šimon. Prestaň. To je Šimon. Dáme to. Veď. Jeden creeper to vybuchal. Ale veď už prestaň. Tak je okej. A keď to poviem raz, tak a všetky príšery tie raz ideš pozabíjať. Lebo ja som sa snažila urobiť pekný svet a ty mi tu budeš ničiť dom. Prepá. Nič ich. A kde je oný náš kocúrik? Haló. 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 Kto to dáva oheň? Blaze. Nemáš to byť gas? Ty si mi nechal uprchnúť našu mačku. To bol ocelot. Ale Myslím, že to je ocelot gepard. Mačkovitá šelma. A už som tu spal na druhú. Aha, keď dám pauzu, tak tu vidím hráčov. Akí tu sú? Asi ako Akých hráčov? Akí tu sú? To sú príše. Nie, tunak. Exploited element, to sme my. Maxo, my natáčame. Vlastne, čo som to chcela? Neviem, ale toto... Aha, nakrmiť oceloca. Kde si? Aha, tu si. Hulu, chceš rybičku? No, vidí. Elemento, Čo je? poď už do... Ty Do čo čoho? robíš? Do čoho? Veď, ja idem sa z tohoto sveta zabiť, lebo ty mi tu ničíš veci. Prepáč. Dobre, idem pokračovať. Daj to preč, okamžite. Ty to dáš, Fred. Tak mi pomáhaj. Lebo chcem tu mať len pekné bloky, vidíš. Ale tieto bloky sa mi páčia. Ja mne sa páči tento blok, daj sem len teto. Lebo to sa páči aj mne. Prečo máme pred vchodom
Nether portál. Tam nebo by to bolo dobré. Ideš tam? Môžeme. 6 minút. Máme viac ako 2-krát viac času, čo sme práve natáčali. Veď sme teraz len začali, ja idem Natáčali, čo sme teraz Ocelotík, papaničko. Čo sme teraz trénovali natáčanie. Kde je ocelot? Nehovor mi, že mi ušiel. Ocelot. Ja som v Nedri, takže ti nič nehovorím. Sme v inom svete, v inej dimenzii. A tu si ocelot. Vidíš? Tá tvoja slanina sa nachádza pri láve. Čo? Takže by sa mala upekať, lenže nejako sa nemení. Pri lave není. Není tam lava. Ale je v dimenzii, kde je väčšina z tej dimenzii láva. Kebyže takto spadnem survivali, tak idem do svojej postele. A to myslím doslova. Viete, s tým checkpointom. Čo sa vyspíš so svojím telefonom? Nie. Keď v Minecrafte sa vyspím, tak sa mi to uloží checkpoint. Čiže keď zomriem, som na poslednom checkpoint. Že v posteli. Lebo on chce všetko len poslať, neviem. Niekedy. Au! Ja čo 3 bloky. Na to potichu. A čo? Pani, je to taký dobrý pocit ničiť glowstone. Je to taký svetlý blok. A k tomu som spravil super slnečný glowstone z mojej predstavivosti. Poď domov, musím ti niečo ukázať. Vo svojej predstavivosti som vymyslel crafting recepty, do ktorých potrebuje najmenej 10 stakov glowstoneu na vytvorenie superčného glowstoneu, ktorý presvieti 100 blokov okolo seba. Čo je? Vidíš ma, dávam ocelotov do lávy. Čo? Nevidím ťa. Ja som pri portáli. A ja neviem, kde je portál. Máš? Chudáčik. A koniec sveta. Tak kde si? Kto? Keby jak zli checkpoint si mohli dať. Portál sa zničil do opäť, idem ho opraviť. Dobre, tak si idem vytvoriť nový. Už je opravený ešte zapalovač. Čo? Prečo to nejde zapalovačom? Neviem. Tak skúsime lávou. Lávou určite už nešetíme. Ani lávou! To nebolo... Boha máš zle spravený. Asi. Tak poď sem, pri mňa. Ups. Dobre, vyhodím sa z tohoto sveta potom. Do sveta. Víš? Hej, vytvor si nový svet. No tak dobre. Aha, elemento. V prvom svete. Nie, to nie. Už nie. Vytvor si nový. Jasné. Tak som v normálnom svete. Čo? Daj aj mňa tam. Jasné, tak daj toto. Počkaj, chcem iný skin. Ale natáčame. Ale ja myslím tuto z Minecraftu, vieš? Aha. Ale idem za tebou. Teraz ma niečo... Čo sa stalo? Neviem, pripojila si sa k môjmu svetu. Ja viem, ale kde si ty? Niekde. Veď, čakaj na mňa. Kamoši. Fakt? A to nevedel. To hovoríš stále. Nie, povedal som to iba 100-krát. Ak budeš vidieť pigmenov, tak to tu spavnujem ja. Vidíš pigmenov? Jeden má enchantovaný meč na lhomi. A 2 ja. Mám 4% baterky. Nemali by sme to uložiť? Na mobile?
skončiť natáčanie. Ja, že máš naozaj 4%. No, na Ale mobile. prosím, kde si? Naozaj mám 4% na mobile. Takže sa už asi nenájdeme. Počkaj, ja zlietnem. Počkaj, taká rieka, kde si ty? Kde je ten... A už ťa vidím, čakaj, vidíš ma? No. Teraz takto ukončíme natáčanie. Počkaj, poď na tento strom. Dávaj, padaj. Na aký? Na tento. Na aký? Kde som ja? Ja to nevidím. Ty zasram. A tam. Poď už za mnou, niečo ti musím ukázať, že sa mi to zdalo divné. Musíme natáčanie takto spolu vo vzduchu. Vieš čo? Vieš, ako zrušíme natáčanie? Že zomrieme. Čo ty na to? Myslím, že sa to v kreatíve nedá. A vieš čo? Čo keby sme natáčali v životoch? No, dobre, dovidenia. Dovidenia.